Priatelia, ste pripravení transformovať váš život do úplne novej reality, bez ďalších možno zbytočných prekážok, bez zbytočnej bolesti, a to za rekordne krátky čas? Ak áno, tak určite ostaňte sledovať toto moje video spolu so mnou do konca. Moje meno je Silvia Soul a dnes je jeden z mojich veľkých dní. Dnes som o rok krajšia, zrelšia, dovolím si tvrdiť aj múdrejšia a skúsenejšia, ale zároveň je tento deň výnimočný a špeciálny práve v tom, že ukončujem svoj 9-ročný cyklus a vstupujem do novej ročnej vibrácie, do nového ročného cyklu. A keď som si tak nejak spätne hodnotila a pozerala sa dozadu, čo všetko sa mi udialo počas tých 9 rokov, čím som si prešla, ako som sa menila ako osobnosť, ako žena, ako som sa menila možno ako podnikateľka, tak musím sa vám úprimne priznať, že miestami mi stiekali slzičky po tvári. Ale neboli to slzičky takého smútku, boli to skôr slzy práve takej tej vďačnosti a obrovskej pokory a obrovského pochopenia toho, čo sa mi podarilo za tých 9 rokov nadobudnúť. Ako veľmi mi pomohli rôzni ľudia, ako veľmi mi pomohli nástroje, vďaka ktorým som dokázala ten svoj život transformovať za rekordne krátky čas a vďaka ktorým som dokázala pomôcť aj ľuďom, ktorí boli pozvaní do môjho orbitu, do môjho okolia a ktorí prišli práve do môjho prostredia, aby som ich sprevádzala práve ich zmenou a ich transformáciou. A pri týchto mojich špeciálnych narodeninách som sa rozhodla podporiť všetkých ľudí, ktorí sú pripravení transformovať ten ich život, ktorí sú možno už unavení z toho, že sa neustále točia v tzv. Začarovanom kruhu. Či už začarovanom kruhu finančného nedostatku, či už začarovaného kruhu rôznych pocitov, rôznych vzťahových problémov. A zároveň aj ľudí, ktorí sa rozhodli si dovoliť začať konečne prijímať viac do toho ich života. Pretože náš život je odrazom nás samotných. A do nášho života bude prichádzať len to, čo si dovolíme prijať, len to, čo si dovolíme vpustiť do nášho života, len to, o čom si dovolíme alebo dokážeme snívať. A ja sama na sebe veľmi dobre viem, že mnoho rokov počas toho 9-ročného cyklu, hlavne v tom úvode, som žila vo veľmi obmedzenom režime. Myslela som si, že všetko vo svojom živote si musím zaslúžiť, že pre mňa neexistuje nejaký správny alebo pravý partner, že vo svojom podnikaní musím dennodenne drieť na to, aby som mala nejaké výsledky, aby som si dokázala vytvoriť vlastnú hojnosť. A mnoho takých nefunkčných a deštruktívnych presvedčení, deštruktívnych pocitov, ktoré som si dlhé roky držala práve vo svojom vnútri, ako keby vytvárali práve tú moju realitu v tom mojom živote. A ako som sa dostala práve k nástroju, ktorý už veľmi dobre poznáte z mojich videí, nástroju techniky práve Theta Healing, tak som si uvedomila, že už viac nemusím byť obeťou toho vlastného života, že už viac nemusím trpieť, že už viac nemusím sa cykliť v tých začarovaných kruhoch nedostatkov, rôznych partnerských problémov a akýkoľvek energií, ktoré mi neprinášali radosť do toho môjho života. Vďaka tomuto nástroju som pochopila, že ja si ten život tvorím, že tú realitu si vytváram práve tým odrazom môjho vnútra a uvedomila som si, že pokiaľ chcem ten môj život zmeniť, tak nemôžem začať tam vonku, ale potrebujem začať práve v tom mojom vnútri. Vďaka tejto energetickej práci na sebe, vďaka nástroju Theta Healing som si dokázala vo veľmi veľa oblastiach môjho života pomôcť. Vďaka tomu sa môj život začal obrovskou rýchlosťou meniť. A začala som konečne žiť úplne inú realitu, úplne iný život. A aktuálne tým, že ukončujem svoj 9-ročný cyklus, vstupujem do novej vibrácie, tak už posledný mesiac pociťujem obrovské zmeny v mojom živote. A myslím si, že, a dovolím si aj tvrdiť, že by som nebola ako keby pripravená urobiť tie zmeny. Nemala by som možno takú odvahu konať a urobiť krok do neznáma, ak by som predtým neprešla nejakou vlastnou zmenou a nejakou vlastnou transformáciou. Rozhodla som sa v tomto období na kompletku, ako ja rada hovorím, zmeniť svoj život. Zmeniť prostredie, v ktorom žijem, zmeniť pracovné prostredie, nie však oblasť, iba pracovné prostredie, v ktorom pôsobím. Rozhodla som sa upratať si veci, ktoré ešte nejakým spôsobom ma držali v nejakej stagnácii, v nejakej nefunkčnosti a rozhodla som sa vstúpiť do tejto
mojej novej ročnej vibrácii, do toho nového ročného cyklu s úplne inou energiou, s úplne iným nastavením. A bolo zaujímavé pozorovať, že od momentu, kedy som sa rozhodla po dlhých rokoch opustiť svoje rodné mesto, urobiť, ako sa hovorí, hrubú čiaru za tým starým. Ďakujem Bohu za to, čo bolo, ale myslím si, že som pripravená sa posunúť vpred. A ak by som neprešla tou zmenou, ak by som neprešla tými uvedomeniami, ak by som dneska nemala tie nástroje v rukách, s ktorými si dokážem pomôcť, uľahčiť ten život, tak by som možno ostala žiť na mieste, ktoré mi už nejakým spôsobom nedáva to, čo potrebujem, ktoré ma už nejakým spôsobom nenaplňa, ktoré ma už nejakým spôsobom neposúva. Ostala by som možno zaciklená a prilepená ako keby k tým naučeným vzorcom správania, myslenia, konania a naučeným vzorcom, ktoré mi boli ukazované, že takto má vyzerať práve ten môj život. Ja ti to rozprávam z jediného zámeru a z jediného dôvodu, aby si sa možno aj ty zamyslel alebo zamyslela nad tým, či nie je práve teraz ten správny čas urobiť možno rovnakú zmenu aj v tom tvojom živote. Nemusí to byť o žiadnych narodeninách, nemusí to byť o žiadnom ročnom cykle, o žiadnej ako keby osobnej ročnej vibrácie. Môžeš byť aktuálne vo fáze, že pociťuješ takúto potrebu sa posunúť, urobiť zmenu a úplne pretransformovať ten tvoj život. Úplne ho zmeniť, úplne ho začať inak žiť, inak cítiť, priťahovať do toho svojho života iných ľudí. A ak cítiš, že teraz je pre teba ten správny čas, tak v období mojich narodenín v tejto špeciálnej magickej podpore, ktorá začína dnes 21.8. a bude trvať do mojich posledných osláv, ktoré budú ukončené práve mojimi meninami, a to konkrétne 27.8. V tomto období máš špeciálnu možnosť využiť tú magickú podporu, ktorá je vo forme 350 eurového príspevku a štipendia na certifikované kurzy Theta Healing, ako aj 70% finančné príspevky na moje top online transformačné kurzy. Táto špeciálna magická podpora platí len v tomto období od 21. do 27. Ja ti dole pod toto video pridám link s odkazom na stránku, kde si môžeš prečítať tieto informácie, na čo všetko sa vzťahuje to štipendium, na čo všetko sa vzťahujú tie finančné príspevky. Ak budeš cítiť, že niečo z toho je pre teba, ak budeš cítiť, že teraz je ten správny čas sa posunúť a konečne urobiť možno aj v tvojom živote hrubú čiaru za tým všetkým, čo už ti neslúži, a budeš možno cítiť, že ja som ten správny človek pre teba, s ktorým možno ladíš, ktorý ti rezonuje, od ktorého cítiš, že ti má čo ponúknuť, tak budem určite rada, ak využiješ tieto finančné príspevky, ak využiješ toto štipendium, a budem sa z toho extrémne tešiť, že ti budem môcť podať pomocnú ruku a sprevádzať ťa kúsok tvojej životnej cesty, tvojej transformácii vlastného života bez zbytočných prekážok, zbytočnej bolesti za rekordne krátky čas. Myslí na to, že ak je ten správny čas aj pre teba sa posunúť a pohnúť v tom tvojom živote, tak nečakaj na lepšiu príležitosť, nečakaj na lepšie možno načasovanie, na lepšie obdobie. Možno sú tu často v tvojom živote iba výhovorky, pretože utekáš pred tou zmenou, pretože vieš, že sa veľa vecí v tvojom živote dokáže zmeniť k tomu lepšiemu. Naber odvahu a rozhodni sa mať od toho života viac. Rozhodni sa žiť ten tvoj život oveľa krajší a kvalitnejší a rozhodni sa zobrať si z toho tvojho vlastného života všetko to, čo si zaslúžiš, a všetko to, čo aktuálne možno potrebuješ. S láskou, úctou a rešpektom k tebe sa s tebou lúči Silvia Soul.